na čom dnes stojí jeden z najdôležitejších pilierov spoločnosti. Michal Havran diskutuje na tému Základné a stredné školstvo v pasci. S hosťami Petrom Dráľom z iniciatívy Chceme vedieť viac, Dušanom Jaurom, riaditeľom gymnázia Narnia a Vladimírom Crmomanom z vedenia Slovenskej komory učiteľov. Večera s Havranom. V utorok o 22:40 na Dvojke.